Koľko si Star Wars koukal, no ale nechcem sa o tom báť, lebo mám ešte depresiu z toho, čo som videl od Fanatik, ty kokos. Sa ako chalani mám depky. Depky navždy už potom. Hop, to čo som dal, akú scénu, ty kokot. Piče, musím obať i Dravenovi, ty kokot. Jebanec, kurvený, si zobral Dravena. Neviem, pajka. Kurva, poďme sa tryhardery. Zobrali Leonu. Leonu Dravena, piče. Hrám proti spoteným tryharderom, čet. Normálne spotičí. Toto je ako celkom Doom the Draft. Ale tak je to jolo. Chalani, pokiaľ ešte nemáte follow na mojom Instagrame, tak nezabudnite hodiť follow. Teraz budem dávať skiny na kok, mám ich 20, takže každý deň hodím skin. Takže určite hoďte follow na Instagram, Camillus 1 podtržitko, teda vlastne Camillus podtržitko a máte skiny for free. Prchá, ideme do hry. Počkajte, musím si všetko povypínať. Twitch chat chcem nechať otvorený, aby som si mohol čítať, čo mi píšete, vy kokotiaci. Nechceme invednúť? Let's go, my guys. Oh shit. What? Ale tak ty pekne tu je. We can, guys. Je tam nejaký chudák, ktorého dojebem? Greska môže hodiť Kvido. Oni sa tak strašne v piči. Kurva. No to prečo divujú? Haló? Tak toto je fakt, že master tier. Toto je vidno, chalani. Toto je vidno, že toto je master tier. Mám full HP, toto je jak legal. No poj. Ah, my bad! My bad, he flashed! I'm boosted! Oh my god, I'm bad! Čo, dojebal som to. Wow! On vyflešoval! What? What? Ja som boosted! Nenaprogramoval som pajkové kvečko, aby mal dlhší range. To ja som jak vyjebaný boostnutý hráč, ty kokot, chalani. Ja som neskočil v tom Q-caste do Riot kódu a nenaprogramoval som, aby to mal dlhší range. Ja som fakt kokot. Hop, asi som pič, chalani. Alebo mám kaj v piči. Kokot, to je tak low-elo, čo ti jede. Nech sa má double kill, keď chce. Ale to je tak kvečkom. Chali, toto je fakt... Toto sú dia jedna hráči, nie? Však ona mohla dať proste auto a tak ona tam dala dvojité V, ty kokot. Na jedno HP target, mysla a potom klensla nič. To čo bolo, ty kokot? Dobre, ja si dám asi muta AL, lebo to sa nedá. Počúvať týchto vyjebancov. To ako stačilo mi. Potom nemôžeme dovoliť fixnúť túto wave. On mi zrušil Quakers. Piče. Teraz má pentakill. Teraz zastávam flame určite, nie? What the fuck, you're fucking shitbike. A Kalida carry, ne? S takýmto shutdownom. Nech tá dona je strašne bad, aha. Chcem vidieť ten chat, chalani, nemôžem, sorry. Lebo strátil by som to. Strátil by som to. Alebo pre content, chalani. Pre dobro contentu. Dobre. Pre dobro contentu. Poďme sa poučiť, čo nám povedia naši kolegovia Striko Fifi a Kerry Potter. To chcem zvedať, čo nám povedia teda. Čo nového prinesú do tohto sveta. Mudrostiev. Hop, ja som asi dead. Wow, mal okej, ma to dojebal. Nebaví ma táto hra, lebo sa stal incident a Draven je moc silný. Takže môj champ je fakt už fucking shit, hovný useless. Mal okej, je tu. Ale toho asi nesalo killnem. Porábečka. Syndra flashla. Videl som to na minimape. A on prežil, eh? Oh shit. Oni asi recallli, no nerecallli. Draveny sa dostal po rábečku. Neviem, či som musel flashovať. Asi nemusel. Ale porobil som ho, to je dôležité chat. Pogchamp. No idem Umbrel a toto a ideme niekoho porobiť. No to bude porobený akurát tak môj tým. Dneska ulti, aha, odrať chat. Super mega dead rocket. Aha. Videli ste, jak priletel to činkzuško? Okolo môjho domu. To bola jaká popičovka. Oh shit. Už idem borci, mám aj ulti.
Toto je naša situáčka, brácho. Do piče, ale... To bola raketa zakrana. Chalane, moje pajagučko letí. Ah, ale ešte to je Draven. Čo ti jebe? Ja som chcel robiť vtip, že moje pajagučko, že som ju trafil. Že letí a zrazu Draven ultima trafila. Bráčko, neviem, či tohto Dravenita najebeme. Typek ma zabije na dva autoataky. Nemám na to moc prostředky. A oni sa ma boja, som normálne kolos, ty kokot. Normálne oni sa ma boja, dobre, idem rekal. Lebo však ja tu nemám nič, ja som chudobný. Solokoj neberie zombivardu? Á, nie. Solokoj napíče zombi. Čas sa mi stáva, že v kompetitíve mám zombivardu hneď nastakovanú, ale v solokoju mám radšej ony. Ešte v takomto levele je podľa mňa ajbal lepšia runa. Hehehehe, díky ty kokutek. Draven je shit, vyjebaný šmejt. Syndra nemám flashbite, takže Syndra keď uvidím, tak ho môžem porobiť, tak pajkovo. To je tzv. Pajková pajkovačka. Pajková porábačka je pajkovačka, aby ste vedeli. Asko som sa netrafil. Háááá, vybetil som ťa, ty kurva vyjebaná. Naskôr som sa netrafil, lebo ja som vedel, že je to vybejtím. Chalani, videli ste to? Ja som proste Ečko a že koko, trafím ťa? A potom krok dozadu a že koko, netrafím. A on normálne v piči. On normálne, že v pejči bol. Normálne bol v piči, nevedel, čo sa stalo, ty koko. Normálne kúkal, vyoraný. Dobré ráno, prajem. Pani Fiora. Tak to je dead. Oh. Wow, Draven. Môj Graves dobrý. Oh, wait, tu je Varda. Ah, kurva. Ale som pohodičke, lebo hrám Pajka a... Pajk má toho veľa na útek. Akali to flankuje, Akali má ešte ulti? To by mohlo dopadnúť dobre. Priebaný Skatlcrab to blokoval. Dobre chalani, ja tam urobím takú mechaniku, sledujte, sledujte. Sorry. Velos pod peros. Počkaj, mám... Čo? Zlej temi som mal. Oh, shit. Ah, stopoč! Easy peasy, lemon squeezy. Akali tam prišla, ale Akali tam asi aj odešla. Ono, kurva. Opäť čem Draven. Ono vyhrá, ona má veľký range, ona má 15-sobný range tohto šempa. Jinx je broken, hituj. Uoo, dvojité vedú a fake. Počkajte chalani, počkajte. Počkajte. Inšallah. Vyhol som sa. Čo dobre, Jinx. Dobre. A zatiaľ čo Olaf? Normálne my tam... Pochválen buď Ježíš Kristus Kamilko. Dafám, že ti výjdou tri auty, aby zmol příští rok VLEC prekonať rekord nejvíce smrtí za svet. Ty koko, dojebal si mi vtip. Ale prebil si to ešte lepším vtipom, takže si zachránil si to. Počúvajte, normálne, my sme tam... Spotelné hlavy, vieš, poznáte ten dým a proste Olaf si tam puša. Don't worry. Be happy. Vyjebaný Maokai. S týmito stromami, ty kokot. No poď na mňa, aha. Pie country Maokai, easy. Hlabite ho, ja nemôžem, ja nechcem. Ja keď tam skočím, tak to mrzí. Ale počkajte, ja tam mám to suicide mission, ktorú som tam chcel spraviť. Oh shit. No nič, moja misia je u konca, ja idem rikol. Chani, je čas na to moje suicide mission. Je čas. No, on to flashol, kokot, vedel. Á, má okej, tiež flashol. Milujem flashe. Dobre, ale aspoň som to engageol. A vesel som dva flashe a môj champ je useless a keď dokážem dva flashe vesnúť, tak som useful. Lebo môj champ je totálne fucking useless, Spike. Ale nevadí. Let's go. Might've caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. Why it's scary?
just waste away, don't know.